Vládať počasie. Najmä v chladných, upršaných dňoch by slnko a teplo uvítal nejeden z nás. Pravdou je, že vedci už urobili viacero pokusov. Podarilo sa im vyvolať sneženie, búrku, ale aj odplašiť mraky. No a niektoré testy skončili katastrofálne, ale viac už v reportáži Tona Adamčíka. No ako vidíte, spustiť dážď pomocou tohto ovládača sa mi nepodarilo. No keby niečo takéto bolo možné v blízkej budúcnosti, bolo by to fajn, nie? To by bolo fajn. By som si sa ráno zabudila, aby som si prijala, aby bolo pekné počasie. No keby ovládač na počasie mali viacerí, vznikol by asi vážny problém. Každý má náladu na iné počasie. Časti tam by bolo treba sa nejak dohodnúť potom. Chcel by som ho mať asi len ja, no. Prvé zatiaľ síce ešte veľmi primitívne ovládače na počasie u nás i vo svete už existujú. V takých drobných momentoch dokážeme samozrejme vyvolať ten dážď. Robí sa to aj v súčasnosti. A to pomocou rakiet alebo lietadiel. Tie do oblakov vynesú látku, ktorá pomôže vytvoriť vodné kvapky. Používajú sa napríklad jodid strieborný. Ten je ekologický, ale je drahý. Takisto môže byť aj suchý ľad alebo špeciálna hlina. S pokusmi spustiť dážď začali Američania pred 50 rokmi, keď chceli uhasiť lesný požiar. A naozaj z tých oblakov pršalo a pomohli si takýmto spôsobom. Neskôr Rusi a Číňania rozkazovali počasiu na 1. mája alebo počas olympijských hier. Krajinu takto zavlažuje Saudská Arábia a Čína. Tá navyše umelým dažďom umýva aj ulice Pekingu. No tieto pokusy nie vždy dobre dopadli. Američania napríklad síce úspešne zlikvidovali nebezpečný hurikán nad oceánom, no na druhý deň prišla odveta. Ten hurikán bol dvakrát tak silný, zmenil smer pohybu, vrátil sa späť do Ameriky a narobil tam obrovské škody. Čína vyšla na smiech, keď pred 2 rokmi chcela po niekoľkomesačných suchách vyvolať dážď. Namiesto neho totiž zaútočila snehová smršť. Narobilo to takú kalamitu na cestách a také škody v doprave. My sme príliš krátki na to, aby sme ovplyvnili prírodu. Anton Adamčík, televízia Joj.